krásny dokument, ako som už povedal vo vnútri v sále. Hodne emotívny pre mňa, pretože človek si vybaví všetky tie spomienky, ktoré v Slavii prežil a bolo to krásne vykreslené celý dokument. Hovorím, tá oddanosť k tomu fantastickému klubu a tá náklonosť a tá láska celoživotná, tak tie individuálne prejavy hodne človeka zoberú a potom si to nejak prevodí na seba a môže byť rád, že bol kvázi súčasťou, dá sa povedať, takého veľkého projektu. No. No tak já jsem nadšený, protože zase se mi vrátily ty vzpomínky, jak v těch zápasech, které jsem nastupoval, i z toho titulu, prostě, který byl před rokem a který jsme si neskutečně užili, takže zase se to vrátilo zpátky, všechny ty vzpomínky a myslím si, že se to hodně povedlo. Když člověk viděl ty zábery z ihriska, ale hovorím tak, vzpomínky, když lidé rozprávali o tom, jako jsou oddaní Slavii a člověk si to potom nejak prehodí na seba a rozmýšľa, čo v Slavii prežil a zažil za to dlhé obdobie a úspechy, väčšinou to boli úspechy, dá sa povedať, a za to je človek rád a to už bolo svojím spôsobom také emotívne a hovorím, som za to rád, že som to mohol vidieť. Pro mě ten nejemotivnější asi po tom titulu, kdy jsme jeli kolem Sparty a vezli jsme ten titul a ukazovali jsme mi ho na stadion, takže to byl takový vyvrcholení toho celého roku vlastně a takový emotivní moment pro nás. No. Nedá se to vypichnout ten jeden moment, to je v podstatě období těch 6 rokov, kde byly športové víťazstva a niekedy osobné víťazstva, osobné pády, takže ako ten jeden moment sa ťažko vypichuje, ale hovorím, ako som povedal už vo vnútri, v Slavii som prežil najkrajšiu časť svojej kariéry a najdojemnejšiu a najúspešnejšiu, takže pre mňa osobne všetko bola jedna veľká výhra. Červeno-bílá! Červeno-bílá!